Predstavte si, že história nie je len súpis dátumov a mien, ale spôsob, ako rozumieť svetu. Slovo história pochádza zo starogréckeho histórie. Bádanie, zisťovanie. Súvisiace sloveso historeo, znamená skúmať, vypytovať sa. Už v etymológii je teda zvedavosť, pýtať sa, overovať, spájať súvislosti. Keď hovoríme o pojmoch, rozlišujme tri úrovne. Dejepis je školský predmet a základné rozprávanie o minulosti, fakty, udalosti, osobnosti. História je širšie skúmanie minulosti. Nielen čo sa stalo, ale aj prečo, v akých súvislostiach a s akými dôsledkami. A historiografia je premýšľanie o tom, ako dejiny píšeme, aké metódy používame, aké máme limity a ako sa menili pohľady historikov v čase. V skratke, dejepis rozpráva, história vysvetľuje, historiografia kontroluje spôsob, akým vysvetľujeme. Ako veda má história tri podoby, ktoré sa prelínajú. Poprvé, je to spoločenská veda, na základe prameňov popisuje fakty a pomery, analyzuje zmeny a interpretuje príčiny. Po druhé, história je názov pre samotný proces vývoja ľudskej spoločnosti od jej počiatkov po dnešok. A po tretie, je to aj vyučovací predmet, dejepis, ktorého úlohou je oboznamovať s dejinami ľudstva, národov i regiónov. Keď sa učíme dátumy, nie je to cieľ, ale nástroj k porozumeniu súvislostí. Za otca histórie považujeme Herodota z Halikarnasu. Pojem histórie používal ako výskum a tak aj pristupoval k minulosti. V diele tá histórie Tietej sa neusadil pri obyčajnom popise. Hľadal príčiny grécko-perských vojen a zachytil poznatky o národoch a krajinách. Poznámka dôležitá pre presnosť. Dnešné rozdelenie diela na 9 kníh pomenovaných po múzach je neskoršia redakčná prax, nie jeho vlastné členenie. Múzou dejepisu je Kleio. Herodotov odkaz znie: minulosť nie je vitrína, ale vyšetrovanie. Aby sa nám učilo prehľadnejšie, používame periodizáciu. Priestorovoji rozlišujeme všeobecné, svet, Európa, národné a regionálne dejiny. Vecne sa sústredíme na oblasti ľudskej činnosti, politiku, kultúru, vedu, techniku, chronologicky, orientačne. Pravek približne od 3,3 milióna rokov do približne 3200 pred našim letopočtom, najstaršie nástroje, vznik písma. Starovek. Približne 3200 pred našim letopočtom, 476 nášho letopočtu. Stredovek. 476 453 alebo 1492. Novovek. 1492 1918 alebo 1945 a najnovšie súčasné dejiny od 1918 alebo 1945. Podľa autora či učebnice. Berte tieto hranice ako mapu, nie dogmu, pomáhajú sa zorientovať, no regionálne špecifiká ich môžu posúvať. Kľúčom k poznaniu sú pramene, písomné, úradné, súkromné, rozprávacie, tlač, beletria, hmotné, predmety, stavby, obrazové, maľby, fotografie a ústne povesti, príslovia. Každý prameň má svoj pôvod, účel a mieru spoľahlivosti. Preto existujú pomocné vedy historické, paleografia číta staré písma, epigrafika, nápisy, diplomatika, skúma listiny a ich pravosť, sfragistika, pečate, heraldika, erbity, genealógia, rodin, faleristika, vyznamenania, metrológia, miery a váhy, vexilológia, vlajky, numizmatika, peniaze, chronológia a čas, doplňajú ich kodikológia a archivistika, historická demografia a štatistika. Záver na zapamätanie. História skúma a vysvetľuje, dejepis nás ňou učí a historiografia dohliada na metódy. Keď pri opakovaní viete priradiť obdobie, prameň a otázku prečo, ste na dobrej ceste. Minulosť nie je hotový príbeh. Je to vyšetrovanie, ktoré pokračuje s každou novou otázkou, ktorú si položíte.